Môžeme? Môžeme. Stále hovorím, krásne dobré ráno. Krásne dobré ráno, milé dámy, milí páni, vítajte, vítam vás Teleráno v salóne krásy. No a dnes, dámy, určite toto poznáte a často to používate možno aj každé ráno v kúpeľni, keď sa holíte, ale potom čo na druhý deň? Tie chlpky začnú pichať, začnú červené vyrážky nepríjemné. No a my vám teraz ukážeme metódu, ako sa chlpkov zbaviť tak, aby všetky tieto nežiaduce účinky zmizli. Takže to odhadzujem a ideme na depiláciu. To sme odhodili. Krásne dobré ráno. Máme tu Danku Maslákovú, ktorá nám teda vysvetlí, v čom je táto depilácia iná v porovnaní s tým, ktorú bežne doma v sprche ráno so žiletkou my dámy predvádzame. Dobré ránko. Dnes si ukážeme metodiku odstraňovania chlpikov, trvalého odstraňovania chlpikov, metodou IPL svetielka a e-lightu, čo znamená polychromatické svetielko, ktoré dostávame do pokožky a hlavne ku chlpiku, tak aby sme ho zlikvidovali. Čím ho tam dostávame? Ukážeme si to. Hlavicou, ukáže vám ho kolegynka Júlia. Je to špeciálna hlavica, momentálne ukazuje hlavicu na ošetrenie tzv. E-lightu, čo znamená, že je dohromady spojené IPL svetielko, intenzívne pulzné svetlo plus radiofrekvencia, ktorá sa nachádza po týchto okrajoch. Počkajte, to znamená, že tam sú samé také tie svetelné, ako keby lúče, ktoré sa dostávajú do chlpka a tie svetelné lúče nám ten chlpok zničia? Áno, presne tak je to. V podstate celý prístroj vytvorí špeciálny svetelný lúč, ktorý prechádza týmto stredom a k tomu sa pripojí vlastne špeciálna radiofrekvencia, ktorá ešte znásobí ten lúč, intenzitu toho lúča. Čo potom táto intenzita lúča, alebo toto svetlo s ním spraví? Momentík, ja si len zoberiem odtiaľto ten obrázok, aby sme lepšie pochopili, čo sa s tým chlpkom stane, pretože a medzi tým vlastne môže aj prebiehať asi to ošetrenie, aby sme videli, ako to bude. A tu je ten chlpok, to znamená, že to svetlo kam až prenikne? Takže svetielko preniká do rôznych v podstate častí pokožky podľa toho, aký filtrik si zvolíme. Ale pri tejto depilácii? Pri tejto depilácii, pri zvolení vlastne určitého filtra sa dochádza k tomu v podstate, že svetelný lúč prechádza nádherne celým chlpikom vďaka tomu, že chlpik obsahuje určité pigmentačné farbivo, čiže melaní, tak ako pokožka. Krásne sa svetlo po ňom zvedie a zničí sa ten chlpok, zlikviduje sa. Aha, takže vlastne takto odstraníme tú depiláciu. Ako to vyzerá? Najprv musíme naniesť teda gelík a potom v tom ďalšom stupe vám ukážeme, ako tie chlpiky budeme postupne likvidovať a ničiť. A máme tu aj pánov, ktorí prišli na depiláciu, takže teším sa aj na nich. No a teším sa opäť na vás. Zatiaľ krásne dobré ráno.